10. marca Štefan Janoš Dejak bol nad Liptovským Mikulášom a prichádzal domov. A vlastne, hneď vám ukážem, s takouto priemernou spotrebou, s takouto priemernou 3,6 som spravil 193 km, čo je super, takže ten katalizátor pekne funguje. 3,6 priemer a 193 km som odjazdil dneska. Takto to funguje, ľudia. Takže, a teraz idem voliť, bo kvôli tomu som sa ponáhľal domov. Takže ešte raz 3,6 na 193 km. Ďakujem vám za pozornosť.